Šimon, čo to prišlo? Čo to prišlo? Ideme do štúdia. A to je Lukáš. Aha, Lukáš Šimon. Lukáš Šimon. Náš spolužiak. To je Lukáš či Šimon? Aj. Povedz tak, kamo. Ja spolužiaka sa volá Romana, týmto ho pozdravujem. Ahoj, Samo. Užívaj. To som si kúpil. Daj. Idem to tam dať. Prečo to sú ovládače vo vzduchu? Ovládače. Poďte sú ovládače. Tak tu sú ovládače teraz. Nie, že ma ti za s kávou. Človek ide ovládače, hej? Ovládače sú tu. Tomu sa hovorí schizofrenia. No Neby ma. Poď do mňa. Poď, ale ja pre teba mám okno tak, že to nevidím. Toto vidíš, nevidíš. Však to bližšie bolo. Chyť. Daj mi tlesk. Nie. Wow. A také to je, nie je to vôbec, nie je to tak, jak som si myslel, že to bude také hnusné. To normálne je úplne v pohode. Ale ten šum je hrozný, to treba vyriešiť, ja nechápem. A ty počuješ inak hlas, či normálne? Nie, ale tu ten zvuk je brutálny. To normálne, keby si mal okolo 3D zvuk proste úplne. Ja som počul to, tak sa zapínalo. Úplne priestorový zvuk. To som tiež počul. A žiadne nič tu nemá, ale to je úplne... Celý čas mi tu hrá taká hudba, taká tichá. Taká príjemná, taká spávacia, taká... Spal by si v tom? Čo? Spal by si v tom? Kámo, pri takejto hudbe, hej. Ale v som, akože. Tak som to vyšiel úplne. Wow. Čo ti dá? To presne čo dávajú v saune. Minus človek proste. Je najlepší, točíme TikToky. Hej, není to všetko naraz, nie. Nie, každý TikTok, jeden deň, jeden TikTok. Ukáž, jak vibuješ, ukáž. Ukáž, jak vibuješ, Ukáž. Preto presne kameraman. Nie, samozrejme, je... Dále, hej, prosím. Čo je? Chcel som ho pochváliť a on vyšiel, hej, to však dobre, to nič. Nič, ja už nebudem. Čo ti? Priprav notebook na Beat Saber, ne? Dobre. Chceme hrať. Tvár sa, že to je zaživné, To je dobré. To je dobré. Justy, prečo si mu si dal hard, mi povedz. To bola sranda. Kabel. Nie. Kubo, daj, ti to nejde. Level. Počkaj, to hard nemôžem, počkaj. Toho borderu. Aha. Ale ja tu mám už toto červenú blbosť, ja sa nemôžem chýbať poriadne. Ale ja musím stáť aj Kubu tu. Hi guys. How are you? Ty čo on hajluje, kámo? No a chod skáč, les. Guys, jaký zájazd, tam som goril. Také veľké, aký by spadlo. Presne. Guys, come on guys. Come with me. Guys. Ja padam. Hey guys. Hej. No, počkaj, on mňa krúti. Zapísalo, ne? Kúkaj. Vieš, poď do mňa, čo, poď sama. Čo, ty mi chceš. A počkaj, mu tu všetko kolo mňa teraz. Typ, kde sa to zrejme. Kde si? First vision. Jo, ty kokos! Ale že kam hore vlastne jezdíš, že som si to zúbil. To je veľmi vysoko. Hej, poď. To je veľmi vysoko. Budem ja? To je. A to je ako je? Nie, to je školské. A ona sa I'm scared of you. Hello guys. Ale nie počuli, tak neviem. Orosnácky skús. Man, I'm in school right now. Jak mám ísť potom? Kamu? Ty kokos. Počkaj. Man, this is so cool.
Povedz, I love you. I love it. I love you, bro. Let me kiss you. Tak to. Kamo, ja som, úplne keď sa pozriem dole, ja som vysoko, kamo. Pani, skúš dolu, odrasa. Čo ti ne? Ja sa zadu. Čo si robil, kámo? Dobre, daj. Dobre, daj spolu radšej. Netrafil sa ani raz, kámo, bál. Spadol. Nie, kámo, nebude sa mi presvedčiť, že to môžem kúpiť. Nie zač. Nie zač, ja už som 2 dní dozadu rozmýšľal, že dopichom, to bola strašná kupa, lebo som sa nudil. A teraz som si ľahol včera na YouTube, som sa kúkal hore, som spal a som pozeral YouTube. Jaký máš stromu? Musíš ho jakoby objímuť dokola. Hej, tak môžem? Hej. Kámo, už som pochopil. Kámo, to je stĺp. Mne príde, že zem je strašne tam dole. Hej, lebo je. Tam je motýl. Aha, počkaj, ukážte motýl, ukážte. Tam je motýl. Tam? Aha, dobre. Hej. Ja som tu. Fakt? Uhádol som? Hej! Však ma počuješ, ak hluchý nie si. No ja som chytil fľašku a to normálne ty chytíš rukou. A jak som ju išiel hodiť, tak som ju pustil. A ja som pustil aj ovládač. A sme do... Ja sa skočím. Matúša Makája. To sa strašne baví. Spadli panovany. Nechaj si to, kľudne. Jak sa neviem to baví? Dneska ti to môžem nechať. Fakt? Hej. A teda ja chodím do Nemecka, takže akože... Tak to nie je asi. Vieš čo. Vyboxuj ma. Kde si? Tu som. Ja som sa postaviť lepšie do zóny. Ja som tu, ja som mal postaviť, že tak stojím. Ja viem. Ja ty úplne stratíš. Je Pojem. strašne super. Prestarý, jak by- Milujem Kuba Kotusa. Hi guys. Už si ma preč. To sa tak ovláda. Ty máš to ten... Čom to nejde so mnou? Ja som spál kámo 20 metrov a potom ja skočila gorila, ne? Kámo. Goodbye. Choďme. Odchádzame? Počkaj. Počkaj, ja si otvorím internet, si otvorím. A však nemáš internet. To je jedno, pozeraj, som na YouTube. Opla. Ideme domov? Oh, you're moved too far. Počkaj, Čo robíš teraz? zabil som si svoj panel. Skús skočiť na toto lano, čo tam visí také. Lianu. Tam hore, nevidíš? Tam hore, Tam. vidíš, však tam hore, však tam. Ty čo robíš, Šimon? Ty ideš na lyžiach, či čo? Lyžuješ? Nie. Kde si teraz? Ale ty striedaj ruky, urobi jeden veľký pohyb s jednou rukou a ty ideš rýchlejšie. Nie, choď dole. Waša!